Čaute ľudia, robím súťaž o 6 auta a ukážem vám tie 6 auta, takže otočím kameru, počkajte. Takže robím o to BMWčko, to je prvé. A druhé je tento Mercedes, druhý Mercedes. To je len takto, bo ja ešte jazdím, to vám všetko dám takto, jak je tam. A tretie je toto, čo má aspoň, pozrite koľko HPčka, to ani neviete, pozrite koľko, 1662 HP, takže toto bude ako prvé auto, kto môže vyhrať. A tu je ten Mercedes, čo mám vždy. A tu je ku tomu ešte toto BMWčko, ale toto je už kus lepšie, jak vidíte. No tak, poviem vám, o čo máte urobiť. Takže, prvá vec, dajte like. A druhá vec je odber. A tretia vec je zvonček. A stretneme sa v multiplayer. V Slovensku, to je jasné. Tak kde mám dať? A meno si dám, to vám poviem teraz. Jasné, že Adam, jak sa tam volá mne. No teraz sa tak nevolám, no to dobre. No, dám si Adam, dáke číselka, ak by ste mali vedieť, potom neviete. A od dneška sa to začína aspoň. A viete čo, musíte si zarobiť aspoň ten 1 milión, aby ste mohli, viete, a potom mi pošlete ten milión, ak by som vás mal overiť, že máte ten milión, alebo nemáte. Ak to nebude mať, tak zostane len to prvé autíčko, takže musíte si zarobiť, bo potom nebude vyhrať. Ale som taký, že vám dám zadarmo, takže to môžete si robiť, čo chcete. No tak, od dneska si môžete zarábať do miliónu, akože 1,00 mil do Carparkinku a stiahnete si a do 25. apríla bude ešte súťaž, takže robte a môžete vyhrať tie cenné autá. Nie sú že ceny presné, ale no viete čo mám povedať, takže čaute a prihláste sa a čaute, pozdravujte mamu jak vždy a prepáčte, že som nenatáčal 12 dní, lebo chorý som bol. Už nie som až taký chorý, ale dobre. Takže čaute a pozdravujte mamu a vidíme sa ku druhým videám.